vybral. Až, a, ma, Martin. Z farmy. Čo si to urobil? Dal som mu motiváciu. Takže sú Vianoce. Teraz pre mňa tvrdo makajte. Potrebujem jedlo pre mojich ľudí, aby mali dosť jedla na Vianoce. Čo Vianoce? To nájdete každý týždeň si doberieme 50%. Hlavne za náš barák a vyzerá. O! To tu nebolo, kámo. Ono aj nasnežilo. Ono aj nasnežilo za tú dobu, čo tu nabilo. Otvorím. Ježi, my tu máme aj stromček! Jej! No kamo, ale vieš, čo je dobre? No. My tu máme nejakých cudzích ľudí, pozri sa! My sme už... My vám dáme tých 50% toho jedla, áno, dáme vám 50% jedla. Dobre. Poďte preč, budeme vám dodávať. Dobre, takže... Musíme ísť nájsť veľa jedla. Ale kde máme Vianoce? Kámo, vieš šok? Necháme si jedlo a budeme oslavovať. To je nejaký preživší z Islandu. A postihnutý. Musíme sa vrátiť do toho, do Ilavy. Vieš, tam. No. Tam o nás nebudú vedieť. Tam sme si vytrénovali našich ľudí. Počkaj, ja tu nemám auto. Oni nebudú vedieť. Nemám otvor. Roličky, přichází ten vás. Roličky. Dobre, další cítek odkáza. Za 3. Ale pamätáš, keď to slovo? Tak on ide ďalšie. To bolo už tak dlho. Ale 21. 21. To sú naši ľudia, tam je Aďo a Marek a ešte stojá Elon. Rýchlo do Ilavy. Oni na nás, tam boli zachránci, dúfam, že sa nás nevšimli. Lebo oni vedia, aké máme auto. Oh shit man! Oh shit man man man! Do Ilavy, kam ide? Dobre. Dobre, prestaň. OK. Ideme do nášho domu. Zvracame sa! Kde sme? Ide to tam! Zachránci dobili Island. Island je mŕtvý. Všetky vystrielali. A chceli po nás 50% jedla. Musíme sa u vás schovať. Musíme sa u vás schovať. Takže tu sa schováme. Dobre, ale to, no nemôžeme oslavovať, lebo nám zomrel preživší, náš veľmi dobrý kamarát z farmy. Rok sme s ním prežívali a už tu není. Kamo, sneží. A vieš, čo to znamená? No. Že není jedlo. Že nebude kamo jedlo, keď sneží, lebo ty kokos. Cesne, chápeš, aká je zima teraz, nebudeme nikam chodiť skoro von na jedlo. A je to už rok v apokalypse a tam proste jedlo už tak ľahko nezískame. Musíme si vlastné vypestovať, ovocie, všetko. No čo, že no? No, no. Čo keby sme sa vrátili naspäť do Austrálie, do nášho domova rodného. Vieš, kde je náš dom rodný?
Áno, viem. Ten Ale úplne ten akože v prvý. Austrálii. Že už sme sa vrátili na farmu do Austrálie. Tá o tom zachránci nevedia. Máme tam ešte stany. Poďme tam. Je nás tu 60 dokopy, takže spolu to vyklidíme. Tie mŕtvoly tam asi ešte budú, ale... Máme tam stany a... Máme tam kamo, vieš? Čo sme boli v tom kvetinárstve a my sme vykradli to kvetinárstvo a máme tam semená od jablóní a všetkých stromov rôznych. Ideme tam. Všetci stahujeme sa. Vieš, že je môj rodný dom. Stahujeme sa. Poďme na farmu teda, vyčistíme ju, ide za nami 10 aut, ozbrojený. Tá zombie apokalypsa nás devastovala. Aha, ešte vidím pár zombíkov na ceste. Prejdi ich. Dobre, že to pohoda. Ten sneh nám robí zle našim autám, iba. Za nami autá. Ideme na farmu do Austrálie. Na farmu. Jaj. Ty vole, všetci poďte sem, sú tu mŕtvoli. Všetci musíme dať preč, ešte je tu kúsok hradby, ale máme veľa dreva. Je tu voda. Semeno v to... sú tu veľa vecí, z ktorých môžeme robiť chleba. Ale pre 60 to vydrží iba na 2 mesiace. A zasadiť jablone teraz je ťažké, keď je sneh. Tento sneh odhrnieme. Je 20 ľudí môže byť vo vnútri a 40 ľudí musí byť vonku. Máme iba 5 stanov. A prístrešky ďalšie si vybudujeme, takže... Koľko máme ľudí? 60. Ježiško, prosím ťa, ak žiješ, Ježiško, no tak tam dones niečo. Za 3 dní sú Vianoce, chápeš? Za 3 dní sú Vianoce. Aha, je polnoc. Všetci, všetci, ešte nejdeme spať vonku. Dobre, prvý deň sme na farme, všetky tela sme dokázali dať preč. Nemá, všetci budeme spať vo vnútri, všetci 60. Je to veľký dom, takže na zem sa všetci zmestíte. Keď sa... Teraz si povedz. No? Že štvrtok ja chcem natočiť. No teda, štvrtok, budú tí Vianoce, tak... Tak to natočíme na Instagram, ak to niekto ešte žije. To nebolo vtipné. Nebolo. Instagram nefunguje, lebo zomreli tvorcovia. Ani není Wi-Fi, keďže není elektrika. Poďme sa. Kámo, čo sa stalo? Náš dom mrzne. Poď sem, okamžite. A pozri sa hore, poď sem. Co? Pozri sa hore. Náš dom mrzne. Ona mrzne. Dobre, takže tu zamkneme, tam nikto spať nebude, ani sa nedostane vzduch odtiaľ. Aj tu to zamkneme, tam dobre. Kámo, tam sneží. Mrzne, kámo, v našom dome. Hej, všetci! Je tu strašná zima. Je minus 17 stupňov! Minus 17! Dobre, máme tu 50 iba tých
pri krýviek, takže zoberte si aj koberce a môžete aj túto kožu z týchto si zobrať a spať v nej. Takže poďte rýchlo teraz spať, všetci musíme sa vyspať. Zajtra je veľký deň, čaká nás prestavba, čaká nás nová kolonizácia, čaká nás nová generácia. My to prežijeme. Teraz spať, všetci na podlahe. Pri sebe musíme byť úplne všetci. Aďo. No? Poďme všetci spať na podlahu. Áno, lebo nebudeme predsa ako jediný spať túto si spinkať v postielke a čo si o nás pomyslia. Čo my sme ich hráli. Je to demokracia. Nie sme ich králmi, ale vlastne. Nemôžeme sa nazývať králmi. No, ale aj tak... Máme proste 60 ľudí. A záchranci majú 200 ľudí. Ja spáš. Tak dobrú noc. A aj ja. Dobrú noc. Abo vieš čo, niečo idem robiť. Vieš, že som si včera zmarvil vlasy. Na modrý. Mhm. Áno. Všetci spinkajú, tak ja idem von. Počkaj, počkaj, a ja chcem! Sme jedine dva vonku, oni všetci spia. Budeme strážiť, jaj, keby sa sem nejaký zombič. No? Aha. No? Keby sa sem nejaký zombič dobíjali, radšej budeme strážiť. Ja sa už teším na Vianoce, kámo. Vidím zombíka. Vidím zombíka. Áno. Vidím zombíka, idem ho zabiť. Ešte nemáme hradby, zajtra ich musíme postavať. Mhm. Dobre, jeden dole. Ah, kámo, pozri sa, kaj. Ale je špinavo, čo je to? Jediný spôsob, ako... Jediný spôsob, ako sa zbavíme úplne všetkých zombíkov, je všetkých ich vyzabíjať. A keďže ich je 7 miliárd a ľudí je iba milión, tak to je takmer nemožné. Ale však som povedal, že už sa vynašiel liek. On sa vynašiel, ale potom vieš, čo sa stalo. Potom ten doktor, vypadalo to ako keby zomrel, ale nezomrel, a potom tam prišli teroristi a celá tá budova vybuchla. A preto povedali, že liek bude trvať ešte niekoľko rokov. A toto je druhý rok, kámo. Mhm. Nie, prvý rok ešte. No, akože, je to už rok a mesiac. Jeden rok a jeden mesiac zombie apokalypsa je už. Nie, rok. Rok a 12 mesiacov. Čo sa pozrie, 22. Rok. 20. No už teraz 22. Lebo už je, sú 3 hodiny ráno, 22.12. je už. Mhm. Čo by som tam mal? Ja neviem, zajtra ráno, keď sa všetci zobudia. Vidím 4 zombíkov, poď mi pomôcť ich zabiť. Máme veľa nábojov, všetko v tome. Spadol som na zem, jaj, jaj. Chod zodvihnime. Jaj. Spadol si na zem, izber. Toto celé kam, keď ohradíme cel tieto dva domčeky, tu by mohli spať ešte, keď dáme všetko inde. Vyrobíme z toho jedlo. No a už je tu iba toľko toho. Tu budú spáť aj. To všetko ohradíme, tu budú spávať, to bude dobre. Ale bude to veľa chleba. Budeme, urobíme aspoň 50 chlebov. Mhm. To bude tak na 10 minút. Môžeš otvoriť? Tak poďme spať.
spať. Maša, poďme spať. Poďme spať. Ejde.